właśnie zupełnie na drewnie, a ta woda są w potoku. Takie dzieło już. To ja robić wiem, by to mogli wykopać. Tak, do takiego tunelu, a to jest perfektna trasa do toho Martina. Takže sa tady to ide úplne nádherné, to je spravené, krásne. Mne to veľmi páči. Tak to mi nedalo, musela som sa vybehnúť, lebo vždy, keď idem cez ten vlak, tak kúkam dole a vieme, že tady je to niekde, ale že zrovna toto je tá cesta, som nemala tak akože spojené. Som pri označovníku Kráľová studňa. 5,8 km. Tak to mi zdvihlo náladu, pretože približujem sa k vodičke, čo je super, ale ešte mám nejakú. Práve sa mi podarilo vykšerpovať vodu. Voda. Pod krásnym kopcom, 1129 metrov. Som akurát. Pokračujeme na Kráľovú studňu. 1264, takže ešte nejakých 140 metrov výškových. Wow, to je výhľad brutálny. Wow. To je krásne. Close, have me thinking they're friends. 10 toes down, I'll be free until the end. Crib outside the city, I don't feel safe in my hands. Took so many years, I'm just waiting for the wins. I'm in debt to no one but the one who took my sins. I do it for real, there's no reason to pretend. If I do it once, I do it again. Add it up, add it up. Bankroll, bankroll, euro, euro, peso, peso. Add it up, add it up. I'm just doing me, everything is on me. Oh, you matter what? Add it up, add it up. Bankroll. Told her if it's all me, everything is on me. Gon' back it up. Matter what.
told you I'ma do me. Why you hating on me? It's not adding up. I do roll like a Mack truck. Cut your heart, I'm like copper farm. Make no act up. Got the scars, I was cold hearted. I'm back up. Keep real, I do this once in a while. I just take the money and go stack up. Only buying car, her car, take it tatted up. All that other bull, it don't matter much. You only climb me, I put the ladders up. No fault, I done doubled up on the workload. I think I fell in love with the bankroll. Pray up, get money, then we lay low. Then we lay low. Add it up, add it up. Bankroll, bankroll. Euro, euro. Peso, peso. Add it up. Čo mi to príde nenormálne rušivé, tá hudba na tom hoteli. Keď sme v Národnom parku, je to taký hurhaj, čo je. Je to tak, to smerom príde nemohol.
krásna veľká fatra. Nechcelo. Kaďo. Z Harmanca stojím. Ahoj. A kaďo, ako moja? Z Bystrice. Hej, ako si to? Dobre, starý na horách. V Harmanci som v autom zastala. Jaj, no tak to si páni. Lebo som nechcela ísť cestu... Cestu na ní. Cestu R1-tku. Autobus ísť čo hore, nevieš? Neviem, ja som nesretla. A si Bystričan? Hej. No, ďaleko, že? A ty tu chodívaš, nie? Nie. Nie. Ja som tu tretíkrát len. Dajú sa aj pohľadkať? Nie. Nie, odídu? Brá, to by ste chcela, nedáš. No čo ty? No tu chodia taká, no, zábytka, sa učistí, príce. Ahoj. Ja tak nárku. Sa učíš, ty máš voľno. Ja nie, už nechodím do školy. Nie. Ja už robím. A kde? V Bystrici. Nemocnici. Nie. Nie. Životné prostredie. Ej, to máš. No máš dobrú robotu. Na križne či ďalej? Na križne len. Jede! No ja mám dosť. To sú žaké, ale... A tu si bola? Tam poď povedať. A tam som raz bola. Hej. Hej, lebo raz som prišla sem na križnu a stanovali sme a boli sme aj na tom kríži. Aha. A strašne fúkalo vtedy. A ja tam mám kolibu trošku ďalej, ja tam sa vidiaľ trošku. Hej. No. Ale sú veľmi pekné a som... A... A na čo sú na mlieko, či na meso? Na meso, do Poľska. Do Poľska? No, nemáme byť tu mnohú časov. Je to tak súkromný, čo mám priniesť. A vám to není ľúto? Čo budem? Čo budem? A mne to nie je to, niečo také slabšie, čo sú. A čo narobí, čo? Kde ide? A? Sem poď. Čo tam, vodu, kávu už máš. Sem poď. Ale to nemusí sa zabíjať. To ako aj človek. Koľkož... Niektoré tu už majú po 12 rokov a tak. A ktorá má po 12 rokov? No a to je to chudá. 12 rokov má? No, kde ideš, na? Sem poď. Na Jure. I?
oni proste ani meso nejedli poriadne. Oni žili furtle so zelenými a so strukovým. Raz za týždeň. Všetko sa dával. A tiež mi to vadilo, že zabíjal. A pritom nebolo, oni furtle na prívarkoch žili a prežili. Prežili. Pretože to meso je tak, ako je to meso, tak aj tie strukoviny sú rovnako silné. Ja viem, no. Ono zase, keby to na veky bolo, no, je to tak, vieš ako. No ale namnožuje ich. No, ale no. Keby nenamnožoval, tak ich toľko není. A ktorá je najstaršia? No to ti ťažko povedať. A bíky sú tu? Nie, to mám jalovičky všetko. A čo sa stalo s bíky? No to nesmú ísť na hoď. Pás to dolu sa pripúšťa umele, vieš. No ale oni sú dole, tie bíky? No dolu, ale to, ako ti to povedať, to doktor chodí a pripúšťa, vieš, čo sa napíchá, aby potom boli zase na rok teliatka. No, ako to je to... A koľko bíkov má? Máte dole? Alebo 6? Ale to, čo sú dolu zase jalovice na to a tak, vieš. Ale viete, čo robia na tých bytunkoch? Strašné veci. Ja viem a poď, ja si čo robia. Viete, to zviera si to nezaslúži. No. Prečo to? A tu máme tie aj takého zootechnika, beťara. Vieš, čo to robí, sa majú odpizovať? No taký, no inak si ju dať, aby to necítil. Ale to skladí on. To je kat. A majiteľ čo? No tak, už ho chcel aj vyhodiť, ale nemá to čo robiť. Človeka tam je, čo to... No to je šinter. Ten... Tak prečo no? Ho nevyhodí? No veď, koľkrát sa vyhovali. Ja nejem meso. Nejdeš. Preto to. No veď, no... Ja jem strukoviny. Hej. A to je to rovnako som z toho sýta, ako z toho mesa. Zo zeleniny nie až tak, ale zo strukoviny hej. To ti je väčšinu taký gajú na vás. Poď sa, počuješ? Sem poď. Gaderská dolina, Vatnická, Tosta. Keď to je tak veľa, čo sa tu dá chodiť? Sam, počujaj! Počujaj! Ty! Dostaj sa do bojov zase, počujaj! Počujaj! Nechcela sa len hrať? No, ja tak je. A ako dlho toto robíte? Moja celkani rokov. 50. Učiť sa mi nechcelo od 67. Čo sa mám mysleť pred večer na to, čo mi povedal? Že nejaký psychopat tam u nich robí, ktorý zažíva im odsekávať tie bezumrtvenia tie rohy. Nazval ho katom. Iba jeden človek na nejakom trápnom družstve dať v prdeli. A čo i v tom Polsku, na tom bytunku, čo s nimi budú robiť. Nechápem, prečo sa mi toto musí diať, že po takom krásnom výlete musím, proste narazím zasa na nejaké zviera a dozviem sa nejakú informáciu. Akože pre mňa to není novinka, ale proste zasa ma to bude trápiť. Pretože neviem, ako im mám pomôcť.